Majte aj vy dušu na správnom mieste. To je heslo v poradí už 4. ročníka veľkej charitatívnej akcie Káčer na bicykli 2017. Správca našej nadácie Peter Káčer je na cestách už 4. deň a každú etapu rozdáva nádej ľuďom, pre ktorých bicykluje. Kým včerajšia 3. etapa viedla z Banskej Štiavnice do Zvolena, tá dnešná 4. slávnostne štartuje už o malú chvíľu v Detve, kam sa teraz presúvame naživo. Dobrý deň, prajem, pozdravujem všetkých divákov televízie Teatry a taktiež pozdravujem krásnu Detvu, ahoj! Dámy a páni, som veľmi rád, že vás tu môžem privítať. Teda inak povedané, som veľmi rád, že vy ste privítali nás tu, pretože už o malý moment spoločne odštartujeme 4. etapu veľkej charitatívnej akcie Káčer na bicykli. Peter Káčer opäť bicykluje po slovenských cestách a opäť pomáha ľuďom, ktorí to potrebujú. A je to naozaj veľká myšlienka, veľká pomoc pre tie príbehy, pretože každá etapa je venovaná pre niekoho iného. Peter Káčer dnes bicykluje pre Mateja Krétika, ktorý je to 16-ročný chlapec, ktorý potrebuje našu pomoc. Takže neváhajte, podporme ho nielen svojou účasťou. Ďakujeme všetkým, ktorí ste prišli, lebo aj vy podporujete túto akciu, ale taktiež vyzývame všetkých, podporte túto akciu prázdnou SMS-kou na číslo 832 v hodnote 1 eura, pretože takýmto spôsobom dokážeme spolu pomáhať ľuďom, ktorí to potrebujú. A je tu už človek, ktorý tvorí základ celej akcie Káčer na bicykli. Peter Káčer! Peter, ahoj! Ahoj, dobré ráno prajem. Peter, ako si pripravený na ďalšiu etapu? Dnes všetko štartujeme v Detve, končíme v Čiernom Balogu, je to náročná trasa, náročná etapa. Ako si pripravený? Ja si myslím, že dobre. Základ je dobre to vyptať, to sa mi podarilo, takže ideme na to. Peter, ako zvládaš zatiaľ ten celý priebeh? Sú to náročné etapy, 4. deň na cestách. Dá sa to zvládnuť? Ako vnímaš tú podporu od ľudí? Pretože aj tu v Detve je vytvorená krásna atmosféra. Prišli a podporiť naozaj desiatky a desiatky ľudí. Je to veľmi dobré a človeku to dáva kopec energie, aby to dokázal. Takže tá podpora je neuveriteľná. A treba na ňu len poďakovať. Držím ja palce. Peter Káčer! Priatelia, som veľmi rád a veľká vďaka patrí aj predstaviteľom mesta Detva, ktorí sa rozhodli túto akciu podporiť a zorganizovali a pripravili nám takúto krásnu kulisu tu v meste a preto poprosím, aby sem medzi nás prišiel pán primátor Jan Šufliarský. Veľký potlesk! Pán primátor, dobrý deň. Dobrý deň. Pán primátor, ako vy vnímate Petra Káčera a to, že teda nadácia sa rozhodla štartovať aj z vášho mesta? Sledujete to možno, čo sa deje na Slovensku tej predchádzajúce dni v súvislosti s Petrom Káčerom? Tak samozrejme, že to sledujeme a my sme radi, že práve Detva bola zaradená do tohto krásneho charitatívneho podujatia, že práve jedna etapa tejto cyklotrasy Petra Káčera štartuje tu u nás v Detve na tomto našom krásnom Podpoľaní. Takže sme naozaj radi a chceme poďakovať Petrovi Káčerovi, že je za túto ušľachtilú krásnu myšlienku, za tento charitatívny čin, že bicykluje pre iných. Hoci sám má zdravotný handicap, tak sa snaží pomáhať iným, ktorí sú naozaj trvalo zdravotne postihnutí, majú zdravotné problémy a snaží sa im takýmto spôsobom pomôcť, aby práve oni potrebujú takúto pomoc od nás, aby sa im mohla takáto pomoc dostať a aby mohli od nás dostať ten nejaký finančný príspevok na to, aby sa im zlepšili ich zdravotné a ich životné podmienky. Veľký potlesk. Pán primátor, ďakujeme veľmi pekne. Dámy a páni, ale pán primátor spolu s Petrom Káčerom si pre nás všetkých, ale nie pre nás všetkých, ale najmä pre domov sociálnych služieb tu v Detve pripravili krásne prekvapenie. Takže pán primátor, čo to je? Takže my sme pripravili šek, ktorý by sme chceli odovzdať teraz Ústavu sociálnych služieb pre mentálne a telesne postihnutú mládež a deti tu v našom meste a ja verím, že im to pomôže k zlepšeniu ich životných podmienok. No a ja som rád, že sme my mohli ako mesto prispieť aspoň takýmto spôsobom vytvoriť takúto atmosféru a takéto podmienky tu na štarte, aby naozaj ste mali čo najlepšiu teda tú atmosféru a čo najlepšiu pohodu, aby sme vám naozaj mohli pripraviť ten krásny štart, aby sa táto etapa tejto cyklotrasy Petra Káčera vydarila. A preto poprosím, aby sem medzi nás prišla pani riaditeľka Mária Gibaľová. Dobrý deň prajem, pani riaditeľka domovu sociálnych služieb, ktorá si symbolicky prevezme šek
z rúk Petra Káčera a pána primátora Jána Šufliarského. Takže krásne momenty. Tí deťurenci, ľudia, ktorí majú problémy, si to naozaj zaslúžia. Krásne fotografie. Takže ešte raz obrovský potlesk. Dámy a páni, som veľmi rád, že Petra Káčera v takejto krásnej a super atmosfére odprevadíme. Takže už ideme pomaličky na to. Poprosím Petra Káčera a všetkých cyklistov, aby sa pomaly, ale isto zhromaždili na štarte, pretože už o malý moment to začneme. Takže cyklisti sa presúvajú. Ale preto poprosím ešte, aby sem medzi nás prišiel pán Robert Depeš, zástupca spoločnosti Typos, ktorý už dlho stojí pri tejto akcii. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Pán Depeš, prečo ste sa vy a vaša spoločnosť rozhodli podporiť Petra Káčera v tejto krásnej akcii? Tak sledujeme toto podujatie v médiách, charitatívne podujatie už niekoľko rokov. Toto podujatie nás oslovilo hlavne tým nasadením, s jakým Peťo nastupuje do každej etapy, do každého podujatia. A to bol ten dôvod, ktorý nás primel k tomu, že sme sa rozhodli absolvovať práve túto etapu, aj keď som počul, že nebude tá najľahšia. Tak to teda nebude. Ale pozerám, že máte so sebou aj slečnu. Poprosím, poďte medzi nás, pani Dáša Kubovičová, taktiež zástupkyňa spoločnosti. Slečná, pardon. Veľký potlesk, pozdravujeme. Pani Kubovičová, predsa na vás otázka. Neviem, či ste si pozerali tú etapu a dnešnú trasu. Čakajú vás riadne kopce. Zvládne to takáto dáma sympatická? Bude sa snažiť celých síl. Sledovali ste si tú etapu, alebo pozreli ste si dopredu, aké stúpanie vás čaká, čo všetko vás čaká? Pozrela som si na Google Map, ak to je, pozriete si etapy a trasy. Keď som zbadala prevýšenie, tak som to zatvorila a povedala som si, že idem do toho. Čo vás prinútilo možno podporiť Petra Káčera a pridať sa do tej akcie a do tej kolóny a do toho cyklistického pelotónu? Hlavne to, že si myslím, že takéto akcie, takéto podujatia majú obrovský zmysel pre nás všetkých, takže to bola prvá myšlienka, ktorá ma podporila ísť do toho. Takže veľa šťastia, šťastné kilometre. Ďakujeme zástupcom spoločnosti Typos. Veľký potlesk. Dámy a páni, už sa to pomaličky, ale isto začne. Ale ešte predtým máme, ani nie my, ale detva si pre Petra Káčera pripravila krásne prekvapenie. Peter ešte o tom netuší, ale tým prekvapením je vystúpenie Jožka Uhrina a jeho špeciálna pieseň pre Petra Káčera, ktorú zložil len pre túto príležitosť. Takže, dámy a páni, počúvajme. Peter, počúvaj, pretože tá pieseň ti určite dodá energiu. U nás v Detve pod poľanou je to pravda vera. Vítame všetci srdečne Petríka Káčera. Vítame všetci srdečne Petríka Káčera. Vítaj Petrík v našom meste, sme tvoji kamoši. Chceme, aby ti tu bolo ako v Božom koši. Tvojmu zajtrajšímu sviatku zdravia ti želáme a nech sa ti dobre darí, veď ťa radíme. Vážime si tvoju činnosť, je to veľká snaha. Nech sa ti po našich kopcoch stále ľahko ťaha. Nech sa ti po našich kopcoch stále ľahko ťaha. Dvojtivý víťaz je do cieľa, tvoj čin sa nám páči. Budeme ti palce držať, my ho lopúkáči. Budeme ti palce držať, my ho lopúkáči. Jožko Uhrin, krásna pieseň Petra Káčera a pre Petra Káčera obrovský potlesk. Ešte väčší.
Krásna, super atmosféra. Ďakujeme vám veľmi, veľmi pekne za takúto krásnu atmosféru, že prišli decká, prišli dospelí. Takže naozaj podporte Petra Káčera, podporte túto krásnu myšlienku, pretože má to naozaj zmysel. Už nejde o žiaden športový výkon, ide o pomoc pre ľudí, ktorí to potrebujú. A ten dnešný deň a tú dnešnú etapu Peter Káčer venoval pre Mateja Krétika, ktorý prišiel aj sem medzi nás. Obrovský potlesk! Práve toto je chlapec so svojou rodinou, pre ktorých Peter Káčer dnes bude bicyklovať. A práve toto sú ľudia, ktorí si zaslúžia náš obdiv. A preto pomôžme im naozaj spoločne a pomôžme všetkým, ktorí potrebujú našu pomoc. A ja som veľmi rád, že aj pán Krétik prišiel sem medzi nás. Dobrý deň prajem. Dobrý deň, zdravím vás a veľmi pekne ďakujem. Pán Peter Krétik, ako to vnímate? Ako sa vám páči táto myšlienka, táto akcia, že títo ľudia sa rozhodli naozaj pre vás bicyklovať? Respektíve aj pre malého Maťa. Je to nádherná akcia, ktorá má obdiv môj veľký a veľmi ďakujem za to a obdivujem Petra Káčera za to, aký je a že to vôbec robí pre nás. Rodina Krétikových, ďakujem veľmi pekne, obrovský potlesk! Práve týmto ľuďom patrí potlesk Petrovi Káčerovi, ktorý dnes bude bicyklovať. A verím, že tento moment ešte viac umocní aj slávnostný štart, pretože Matej bude s pánom Krétikom štartovať Petra Káčera na jeho 4. etape veľkej charitatívnej akcie Káčer na bicykli. Takže, dámy a páni, pripravení? Nepočujem, pripravení? Ideme štartovať Petra Káčera, takže ideme na to všetci spolu. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Peter Káčer so svojím tímom a s desiatkami cyklistov vyrážajú na 4. etapu charitatívnej akcie Káčer na bicykli. Tá trasa dnes smeruje z Detvy až do Čierneho Balogu, kde sa uvidíme popoludní v slávnostnom cieli. Sú to naozaj krásne momenty. Sme veľmi radi, že Petra Káčera prišli podporiť desiatky cyklistov a deciek zo základných škôl, ktorí sa takýmto spôsobom pripojili do akcie a prišli Káčera podporiť. Sú to krásne momenty, pridajte sa aj vy, ktorí nás sledujete naživo teraz v televízii Teatri, pretože je to naozaj jednoduché. Okrem toho, že títo ľudia si sadli na bicykel a bicyklujú a dávajú svoju energiu na pomoc druhým, tak môžete tak spraviť aj vy. Stačí poslať prázdnu SMS-ku na číslo 832 a spolu dokážeme pomôcť ľuďom, ktorí to potrebujú. Takže uvidíme sa popoludní v Čiernom Balogu. Ďakujem vám všetkým pekne a Detva, ahoj! Tak, spoločne sme odprevadili Petra Káčera do 4. etapy jeho charitatívnej akcie Káčer na bicykli 2017.